V nedeľu sa športová hala zmenila na dejisko futbalových súbojov. Svoje športové zručnosti si zmerali mladí futbalisti z piatých klubov. Na programe tu bol v poradí tretí turnaj prípraviek a tentokrát v kategórii ročníkov 2011 a 2012. Novomestská športová hala ožila počas prvej decembrovej nedele mládežníckym futbalovým zápolením. Na programe tu bol posledný z trojice turnajov určený pre mladých futbalistov. Svoje futbalové zručnosti si tentokrát porovnalo 6 tímov v kategórii ročníkov 2011 a 2012. Dneska máme tretí posledný z turnajov, ktoré poriadame tuto v Novomeste nad Váhom. Je to kategória ročníku 2011 a 2012, čiže sú to deti mladšie prípravky. Okrem dvoch mužstiev z futbalovej školy Royal Don Časkovce je tu mužstvo FC Nitra, Spartak Myjava, Piešťani a Trebatíc. Všetky tri turnaje dali mladým športovcom veľa pozitívneho a trénerom dostatok poznatkov, ako ďalej rozvíjať talent futbalistov. Určite všetky turnaje dali deťom to, čo im majú dať, teda pohyb, radosť hry. Niektorí vyhrali, niektorí prehrali, ale túto deti neriešia výsledok, sú radi, že hrajú a že sa pohybujú. Takže ešte raz, my výsledok neriešime, riešime pohyb detí a to, čo ich to baví. Nám trénerom dali vlastne to, aby sme videli, v čom naďalej pracovať, čo nám ukazujú deti, čo sa naučili, takže pre nás to je veľmi dobrý obraz. Aj keď bol turnaj v Novomestskej hale posledný, mladí hráči nebudú počas zimnej prestávky zaháľať a pripravený je pre nich bohatý futbalový program. Vôbec nemáme prestávku, takže my stále pokračujeme. Ideme na turnaj do Bošáce, na Myjavu, do Žiliny, do Trebatíc, čiže tých turnajov je veľmi veľa, takže deti budú mať celú zimu čo robiť. My veríme, že aj takéto prípravné turnaje pomôžu k tomu, aby z malých futbalistov vyrastli v budúcnosti veľké športové hviezdy. David Cvitač, Televízia Pohoda.